Dnešná téma sa volá Ježišova neférovosť. A nesmím hovoriť o tom, že svet nie je fér. Takže ak máte pocit, že svet nie je fér, ste na dobrom mieste. Ak niekedy ste mali pocit, že veci sa nedejú tak, ako by mali a že sa vám deje krivda, ste na dobrom mieste. Ďakujem. Lebo keby som sa vás pýtal, či ste niekedy v živote zažili krivdu, určite odpoveď bola jednoznačná, že áno. To nie je niečo, čo sa nám páči. To nie je niečo, čo chceme zažívať. To nie je niečo, z čoho sa tešíme, ale krivdu zažívame. Robíme si zle navzájom. Ja robím zle ľuďom okolo mňa určite. A ľudia okolo mňa tiež mi robia zle a tiež cítim krivdu. Určite aj ty si zažil krivdu. Určite tento týždeň si zažil krivdu. Možno aj dnes si zažil krivdu. A o tom je dnešný príbeh. A príbeh, o ktorom chcem hovoriť dnes, a ktorý súvisí s našou témou Revolution a revolúcia lásky, je príbeh o krivde. Je príbeh o právach, o tom, kto má na čo právo. A je príbeh o tom, ako Ježiš prináša dobrú správu do týchto vecí. A možno ste počuli tento príbeh miliónkrát, možno ste tento príbeh nepočuli ani raz, ale chcem vás prosiť a pozbudiť, aby ste na tento príbeh dávali pozor, lebo ak ste to počuli miliónkrát, možno si myslíte, že už všetko viete o ňom. A myslím, že možno vás dnes prekvapím. Ak ste to v živote nepočuli, ten príbeh vám nebude dávať žiadny zmysel. Sa vám bude zdať ako úplne najväčšia blbosť na svete. A o to viac skúste dávať pozor, lebo ten príbeh, hoci je niečo, čo sa písalo pred 2000 rokmi, je dnes aktuálnejšie a relevantnejšie ako kedykoľvek predtým možno. Možno je práve pre vás. Kebyže si to chcete prelistovať so mnou, je to v Matúšovi, Evangelium podľa Matúša 20. kapitola. Budete to mať na telke. A Ježiš hovorí toto ľuďom, ktorí ho počúvajú. Lebo nebeské kráľovstvo sa podobá hospodárovi, ktorý vyšiel na úsvite najať si robotníkov do vinice. Dohodol sa s robotníkmi za denár na deň a poslal ich do svojej vinice. Pár vecí, lebo tu je hneď na začiatku. Nebeské kráľovstvo. To je to, čo je nebeské kráľovstvo. Možno si predstavujete, možno ak ste trochu ako ja, si predstavujete film Herkules od Disney. To je inak môj najobľúbenejší Disney film. To je geniálne. A možno si predstavujete niečo také, že obláky, všetko. Nebeské kráľovstvo, kedykoľvek Ježiš hovorí o nebeskom kráľovstve alebo o Božom kráľovstve, keď si budete chcieť doma čítať Bibliu, kedykoľvek Ježiš hovorí o nebeskom alebo o Božom kráľovstve, hovorí o tom, ako by mali veci vyzerať. Hovorí o tom, keby ja rozhodujem o veciach, tak to budú. Takto by mali vyzerať. A hovorí o akomsi ideáli, ku ktorému by sme sa chceli asi priblížiť. Niečo, čo by sme chceli mať. To je nebeské kráľovstvo. Nie je niečo v budúcnosti, niečo kde si na oblákoch. Nie. Je o tom, ako by mal vyzerať život. Ako by mal vyzerať vláda. Ako by mala vyzerať ekonomika v našich životoch. A potom tam hovorí o nejakých robotníkoch. A prečo to bolo? V tej dobe bolo úplne normálne. A doteraz sa to deje v niektorých krajinách. Viem, že v Mexiku sa to deje, lebo môj taký mentor, Edmundo, niektorí ho poznáte, on mi povedal, že on toto normálne zažil. Robotníci, ktorí nevlastnili polia, čo bolo v podstate skoro všetci, išli na námestie pri studni, alebo niekde na hlavnom námestí v centre mesta a čakali, až niekto príde s robotou pre nich. Čakali tam okolo 6 rána a prišli tí, čo vlastnili všetko, tí, čo vlastnili tie polia a prišli ich najať na jeden deň práce. Neexistovalo, že zmluvu máš na neurčitú dobu, tu budeš pracovať u mňa, ale každý deň si najal pracovníkov. Podľa toho, koľko potreboval, toľko si dobral. A to je zaujímavé, lebo tak to nemalo byť.
Pôvodne takto nemalo byť. Niektorí ste vyrastali v zbore, v cirkvi, a viete, že na začiatku Biblie je 5 kníh, ktoré sú najnudnejšie na svete, ktoré sa nedajú prečítať. Sú samé zákony a niekedy ja sám sa trápim, keď ich mám čítať, lebo sú niekedy naozaj nudné. Je to čisté právo. Ale v niečom je zaujímavé. Izrael alebo Židia ako právo mali to, že si nemohol kupovať zem. Alebo ak si to kupoval, po 7 rokoch sa ti to malo vrátiť. Teda sa malo vrátiť tomu pôvodnému. Ak ty nemáš peniaze a musíš predať svoje polia, čo si zdedilo svojej rodiny, nemáš peniaze, predáš to, po 7 rokoch sa ti to musí vrátiť. Ale tuto sme v inej dobe, to je ideál, ale v tejto dobe, keď sa tento príbeh prerozpráva, Rímska ríša ovládá Izrael. A Rímska ríša, ich nezaujíma to, že sú nejaké zákony, že Izrael má svoj systém práva. Oni majú svoj systém a pre Rím je veľmi dôležité, aby bohatí ľudia boli na ich strane. Lebo bohatí ľudia majú peniaze a majú moc. Takže Rím zrušil tieto všetky zákony, ktoré dodržavali spravodlivosť a sa postaralo to, aby bohatí mohli byť ešte bohatší a tým si zaistil, že tí ľudia, čo naozaj majú moc rozhodovať a majú moc ovplyvniť, budú podporovať císarstvo, budú podporovať impérium. Toto je veľmi dôležité, lebo toto ľuďom trápilo. A ľudia, ktorí tento príbeh počúvajú, sú pravdepodobne skôr na tej strane robotníkov, tých, čo stratili všetko, čo nemajú prácu a musia každý deň stať s neistotou, že čo bude so mnou zajtra. A robotníci čakali tam ráno, o 6 ráno bola pracovná doba, trochu horšia ako dnes, od 6 rána do 6 večera. A tam čakali a tí hospodári, tí, čo vlastnili všetko, si prenajali alebo najali robotníkov toľko, koľko ich potrebovali. Oni vedeli podľa toho, že aká bola sezóna, aké veľké malé polia, koľko pracovníkov potrebujú a toľko si zobrali. Čiže takto sme v tom príbehu. Proste nejaký hospodár, ktorý zrejme má peniaze, príde a si hovorí, vy budete pracovať pre mňa dnes. A dá im normálnu cenu, denár za deň, to bola normálna mzda za jeden deň. Zatiaľ príbeh je úplne tak neprekvapivo. Ale prichádza zápletka. Keď vyšiel okolo 9:00, videl iných postavať na námestí a povedal im, choďte aj vy do mojej vinice a dám vám, čo bude spravodlivé. A oni išli. Znova vyšiel okolo 12:00 a 3:00 a urobil takisto. Keď vyšiel okolo 5:00 a našiel iných postavať, povedal im, čo tu stojíte celý deň a zahaláte. Povedali mu, keď nás nikto nenajal. A tuto je zaujímavé, že koľko je hodín. Lebo o 6:00 ráno začína pracovná doba a hospodár si zoberie toľko pracovníkov, koľko potrebuje. Ale potom o 9:00 sú tam stále pracovníci. A hospodár ide a hovorí, aj vy poďte ku mne pracovať. O 12:00 ide a aj vy poďte ku mne pracovať. O 3:00 až o 5:00. Toto nebolo normálne. Skúste si predstaviť byť jeden z tých pracovníkov. Nevieš, čo bude s tebou dnes? Nevieš, či budeš mať peniaze na to, aby si kúpil niečo na jedlo zajtra. Vstávaš o 5:00 ráno, chystáš sa do roboty a o 6:00 tam stojíš na námestí. Slnko peče a ty čakáš, že či bude robota. A prídu o 6:00 hospodári a začínajú volať ľudí. Ale teba nevolajú. Čakáš, že či náhodou bude niečo a o 9:00 príde znova ten jeden hospodár a si hovorí, že to nie je úplne normálne a vidíš, že volá pracovníkov a ty dúfaš, ale ťa nevolajú. O 12:00 príde a ťa nevolajú. O 3:00 príde a ťa nevolajú. A už je 5 hodín, o 6:00 končí pracovná doba, od 6:00 už ľudia nepracujú, lebo už je tma. A teba hrozí, že nebudeš mať čo jesť.
Lebo tam sa neplatilo, že na konci mesiaca ti vyplatili, koľko si zarobil, ale každý deň ti platili to, čo si ten deň zarobil. Ak mi dnes neplatia, ja nemám ako zajtra si kúpiť chleba. A nielen to, že nemáš ako zajtra si zabezpečiť jedlo, ale aj ten pocit, že celý deň tam stojíš, pečeš sa na slnku a všetkých okolo teba, tvojim kamarátom dali robotu a tebe nie. A celý deň tam stojíš a nikto ťa nechce. A príde opäť ten hospodár a im hovorí, čo tu stojí celý deň. A to je sila, nie? Lebo ten hospodár vlastní všetko. A ako keby si robí srandu z tých pracovníkov, ktorí tam nič nerobia. Čo naozaj nič nerobia, ale prečo toto Ježiš hovorí? Prečo Ježiš tu používa humor? Používa satíru, ironiu. Lebo tí hospodári, ktorí vlastnili všetko a mali peniaze, mali moc, mohli si robiť, čo chceli. A toto by bol klasický hospodár asi v tej dobe. On má všetko a ty prečo nepracuješ? Si robí srandu z nich a týmto si Ježiš podľa mňa robí srandu z toho systému. Lebo akože prečo tu stojím? Tak tu stojím, lebo si mi nedal prácu. Tu stojím, lebo si ma nezavolal. Tu stojím, lebo nikto ma nechce. Prečo ešte tak, jak sa to povie? Prečo rýpeš do mňa? A Ježiš si robí srandu z toho systému, lebo tento systém je pokazený. Tento systém, ktorý Rím používa, utlača ľudí a trápi ich. A pôvodne ten zákon malo zabezpečiť, že všetci by sa mali mať v pohode. Neznamená, že všetci by mali byť rovnakí, ale ak niekto je príliš bohatý, mal zabezpečiť, aby tí, čo boli chudobnejší, mali všetko. Ale Rím toto všetko pokazil. A Ježiš si robí srandu. Ježiš si robí srandu z tohto systému. Ježiš poukazuje na to, že tento systém je pokazený. A nielen, že si robí srandu, ale chystá plot twist. Lebo zatiaľ hospodár je celkom zlý, že si robí srandu. Ale chystá sa niečo. Ježiš niekam smeruje. A čítame ďalej. Hospodár im hovoril, choďte aj vy do vinice. Keď sa zvečerilo, teda o 6:00, povedal majiteľ vinice svojmu správcovi. Zavolaj robotníkov a vyplatí mzdu všetkým od posledných až po prvých. Keď prišli tí, čo boli najatí o 11:00, a to som neprepísal, inak v našej Biblii tam je, že 11. hodina, lebo o 6:00 začal deň, čiže toto 11. hodina je o 5:00. Keď prišli o 5:00, tí, čo boli najatí o 5:00, dostali po denári. Tí, čo prišli prví, mysleli si, že dostanú viac. No aj oni dostali po denári. Vzali ho, ale reptali proti hospodárovi. Títo poslední pracovali jedinú hodinu, ale ty si ich postavil na roveň nám, čo sme znášali bremeno a horúčavú dňa. On však povedal jednému z nich, priateľu, nekryvdím ti, nedohodol si sa so mnou za denár? Vezmi, čo je tvoje a choď. Ja však chcem tomuto poslednému dať toľko, koľko tebe. Nemám azda právo urobiť so svojím, čo chcem? Alebo zazeráš na mňa, že som dobrý? A toto začína smrdeť od začiatku, kedy pracovníci čakajú v rade a prví, ktorí dostávajú mzdu, sú tí poslední, tí, čo pracovali najmenej. Predsa to by malo byť naopak. Tí, čo pracovali celý deň, nech rýchlo dostanú výplatu, aby mohli vypadnúť a ísť domov a si oddychnúť. Ale tí, čo sú poslední, dostávajú prvý tú výplatu. A zrazu dostávajú 1 denár. To je výplata za 12 hodín roboty. Za celý deň. Skúsi si predstaviť, tí, čo máte brigádu, dajme tomu, že máte brigádu za 2,50 na hodinu. A pracujete 12 hodín, tak na konci dňa by ste mali dostať 30 eur. Teraz skúste si predstaviť, že niekto prišiel len na hodinu a keď majú vám platiť a vy ste sa dohodli, za 30 eur budete robiť 12 hodín a ten, čo robil 1 hodinu, mu dajú 30 eur. Tak ty zrazu si hovoríš, počkaj, keď ten, čo robil hodinu, dostal 30 eur,
Ja som robil 12 hodín, 30 krát 12, 360 eur. 360 eur za jeden deň roboty, to je celkom slušný plat. Úplne sa tešia, že dnes sa nám podarí. Tí poslední pracovali 1 hodinu a dá im 30 eur. Tí, čo pracovali 3 hodiny, 30 eur. 6 hodín, 30 eur. 12 hodín, 30 eur. A tak samozrejme, že sa hnevajú a spravodlivo sa hnevajú. Podľa mňa sú sklamaní a hovoria, že čo ten hospodár je normálny? Veď my sme tu mákali, ja som tu mákal jak somar celý deň, pečem sa na slnku, 12 hodín nosím zemiaky. Neviem, či oni mali zemiaky. Asi nie, ale proste to je jedno. 12 hodín nosím zemiaky a on tu nič nerobil, veď on ani nestihol sa prezliecť za tú hodinu, nestihol ani začať, ani sa potiť a mu dá 30 eur a mne dá 30 eur. To je normálne, veď ja si zaslúžim viac. To, čo tí pracovníci riešia, je férovosť. A tuto chcem robiť taký rozdiel. Myslím, že v slovenčine nie je taký rozdiel, ale chcem hovoriť o férovosti a o spravodlivosti. Lebo férovosť je jednak jednej. Ak pracuješ 1 hodinu, dostaneš 1 euro. Len aby som to zjednodušil, lebo matika mi až tak nejde. 1 hodina, 1 euro. 12 hodín, 12 eur. Oni chcú férovosť. Ale tento hospodár zrazu nie je férový. Lebo tým, čo pracovali 1 hodinu, dá to isté ako tým, čo pracovali 12 hodín. Ale to nie je nespravodlivé. Lebo spravodlivosť a nespravodlivosť je niečo, čo uškodí. Nespravodlivosť by bolo, kebyže sa dohodne naopak. A kebyže tým prvým dá menej, ako slúbil. Ale oni boli dohodnutí, že 1 denár za 1 deň práce. To nie je nespravodlivé. On im nič neuškodil. Ten hospodár uškodil len jednému človeku. Viete komu? Sebe. Neviem, kto to povedal, ale počul som to tak. Šepkanie také, sebe. Ten hospodár neškodil nikomu inému. Neškodil tým pracovníkom, čo pracovali 1 hodinu, ani tým, čo pracovali 12. Ten hospodár škodil len jednému človeku. A to sebe. Lebo on si mohol povedať, že v tom texte nájdeme, že ešte nie, skôr. Tým, čo pracovali neskôr, čo neprišli o 6, ale o 9 a neskôr, hovoril, choďte vy a dám vám, čo bude spravodlivé. A spravodlivé by to bolo rátať. Rátať, koľko vám mám dať. Ste pracovali 9 hodín, tak dám vám menej, lebo jednoducho treba tam robiť tú matematiku nejakú, čo nerozumiem. A mali by dostať menej ako denár. Ale všetci dostanú 1 denár tak, ako sa dohodli. Tento hospodár nie je férový. Tento hospodár naozaj nie je férový. Ale nie je nespravodlivý. A dobre, tento celý príbeh je vymyslený. Tento príbeh sa nikdy nestal v skutočnosti. Ale tuto Ježiš vyučuje niečo o sebe. Lebo Ježiš nie je férový. Ježiš nebude k vám férový. A môžete za to byť radi. Lebo keby bol férový, by vám dal menej. Keby bol férový, vám nedá tých 30 eur, ale vám dá 2,50. Ježiš nie je férový, Ježiš sa dáva. Všetko, čo má v rukách, dáva. Aj keď on sám má škodu z toho, on sám má stratu, on príde o peniaze. On nám dáva viac, ako si zaslúžime. Tak ako tým pracovníkom. My sme ako tí pracovníci. A Ježiš je hospodár, ktorý nám dáva oveľa viac, ako si zaslúžime. Ježiš hovorí, že Boh
nie je obmedzený, nie je šetrný, nerozmýšľa na každú jednu korunu, ale Boh dáva. Boh má neobmedzené zdroje. A Boh hľadá tých ľudí, čo sú na námestí a čo čakajú a čo sú bez nádeje a čo nevedia, čo bude s nimi zajtra. Ježiš hľadá ľudí na námestí o 5. Lebo tí, čo sú na námestí o 5, sú úplne zúfali. Tí, čo sú na námestí o 5, nevedia, či budú mať niečo, aby jedli zajtra. Tí, čo sú tam o 5, nevedia, ako prežijú. Sú úplne zúfali a sú aj ublížení, lebo nikto si ich nevybral. Nikto ich nechcel. A možno pre teba sú 5 hodín teraz. Možno v tvojom živote sú 5 hodín. Možno v tvojom živote už nevidíš zmysel. Možno nevieš, čo ďalej. Možno si strátil nádej. Možno, a to je teraz také slavné, a to je celkom škoda, možno hľadáš 13 dôvodov, prečo nepokračovať. A Ježiš hľadá ľudí o 5. Ježiš hľadá práve tých zúfalých. Práve tých, čo všetko stratili. Práve tých, čo nemajú nádej. Čo nemajú silu, čo nevládzu. Čo stoja na námestí a majú pocit, že im to je na nič. Práve tých Ježiš hľadá, aby im dal robotu. A viem to, lebo ja som to zažil. A ja to zažívam. Viem to, lebo posledné mesiace sa cítim, že už sú 5 hodín a že už nevládzem. A napriek tomu vidím, ako Ježiš príde a hovorí, ja stále mám niečo pre teba. Ja som s tebou, ja som na teba nezabudol. Dobrá správa je o tom, evanjelium znamená dobrá správa, je o tom, že Boh nielen hľadá ľudí o 6, tých, čo sú úplne pripravení zo začiatku a všetko vedia, sú najlepší, najdokonalejší, najsilnejší. Nielen hľadá ľudí o 6, ani o 9, ani o 12, ani o 3, ale že Boh hľadá ľudí o 5. Keď už je všetko stratené a keď už nie je nádej, keď už nie je svetlo. Dobrá správa je o tom, že môžeme ísť späť. Dobrá správa je o tom, že tento svet a tento Boh, takto raz som počul takú metaforu, že niekedy si myslíme, že život je taký koláč. Krájame kúsok, ktoré si chceme dať, a ak niekto si dá väčší kúsok, tak potom ostáva menej pre mňa. Lebo je obmedzený, lebo ten koláč je len tak veľký. A tento príbeh hovorí o Bohu, ktorý nie je obmedzený. Boh, ktorý má zdroj, ktorý sa nemíne. Je to skôr ako rieka, ako oceán. Nedokážeš vypiť rieku, nedokážeš míňať rieku, nemíne sa. Nie je to koláč, ktorý raz tam je a ak niekto si dá väčší kúsok, to znamená, že zobral mi. Lebo takto si myslia tí pracovníci, tí prví pracovníci, čo boli tam celý deň, si myslia, ak tí, čo pracovali 1 hodinu, dostanú to isté ako ja, oni zobrali mi kúsok koláča, ale Boh nemá koláč. Boh nemá taký obmedzený koláč. Boh má neobmedzený zdroj. Boh má neobmedzenú radosť. Radosť, ktorá sa dáva a keď sa dáva, sa rozmnožuje. Nemíne sa, ale sa rozmnožuje. Láska, ktorá sa dáva a sa nemíne, ale sa rozmnožuje. Milosť, odpustenie, ktoré keď sa dávajú, sa nemínejú. Nekončia, ale sa rozmnožujú. Keď Boh dáva milosť niekomu inému, to neznamená, že ostáva menej pre teba. Lebo to je zdroj, ktorý sa nekončí. Ak si jeden z tých pracovníkov, čo sú tam o 5, ak nemáš nádej v živote, ak chceš sa vzdať, ak si úplne zdeptaný zo života, ja ti rozumiem.
A preto chcem ti hovoriť, že Boh má viac, ako si mohol chcieť. Ako si mohol dúfať, ako si mohol si prijať. A Boh má viac, ako si zaslúžiš. Lebo tí poslední pracovníci si zaslúžili len veľmi málo. Len tých 2,50. Ale dostali celú výplatu. Boh má zdroj, ktorý sa nemíne. A Boh ti chce dávať viac, ako si zaslúžiš. A na začiatku som hovoril, že tento príbeh, alebo že táto téma je o Ježišovej neferovosti. Ale my nechceme ostať pri Ježišovej neferovosti. Lebo teraz je čas na nás. Teraz je čas na vás. Na vašu neferovosť. Lebo vy ste dostali. Vy máte oveľa viac, ako by ste mohli chcieť. Ako by ste mohli si prijať. Ako by ste si mohli zaslúžiť. A je na vás, či budete ako tí prví pracovníci, ktorí sa sťažujú a hovoria, že ako on má viac, ako si zaslúži, mne ostáva menej. Je čas, aby sme boli neférovi voči nášmu okoliu. Je čas, aby sme boli neférovi voči našim rodičom, voči našim súrodencom, voči našim kamarátom, kolegom. Je čas, aby sme im dávali viac, ako si zaslúžia. Aby sme odpustili, keď sa neospravedlňujú. Aby sme ich milovali, keď nám robia zle a si to neuvedomujú. Aby sme im dávali milosť, keď oni sa rozhodujú byť zlí a ešte sa z toho tešia. Toto nie je len o Ježišovej neferovosti, lebo Ježiš začal revolúciu pred 2000 rokmi. Revolúciu lásky, revolúciu odpustenia a revolúciu milosti. Ježiš bol neférový voči ľuďom okolo seba a Ježiš bol neférový voči nám. Nedal nám to, čo sme si zaslúžili, ale dal nám niečo oveľa krajšie, oveľa lepšie. A teraz je čas na vás, je čas na mňa a nielen jednotlivo, ale ako komunita, ako Refocus, je čas na nás, aby sme boli neféroví voči nášmu okoliu. Lebo často budete mať pravdu, že si nezaslúžia odpustenie, lásku a milosť. Často ja si nebudem zaslúžiť vašu lásku, vašu milosť, vaše odpustenie. To bude veľmi často. A často vy si nezaslúžite moju. A vtedy ja musím byť neférový voči vám. A vtedy vy musíte byť neféroví voči mne. A voči každému, kto bude okolo vás. Lebo o tom je revolúcia, ktorú Ježiš začal. O tom, že nemáme byť férovi, ale máme zdroj, ktorý sa nemíne. Zdroj, ktorý nekončí. Zdroj, ktorý keď sa dáva, sa rozmnožuje a rastie. Máme obrovskú výzvu pred nami. Ja mám obrovskú výzvu, aj vy. Lebo byť neférový bude veľmi ťažký. Najľahšie je reptať ako tí prví pracovníci a sťažovať sa a hovoriť, aký je ten hospodár hlupý. Prečo by som to mal robiť? Však ja chcem spravodlivosť. Máme obrovskú výzvu. A preto chcel by som vás podvodiť, aby ste sa dali do skupín, do tých skupín, v ktorých ste cez týždeň. Ak nemáte skupinu, ak nie ste súčasťou nejakej skupiny, tak pridajte sa k niekomu, čo bude blízko vás. A máme teraz 10-15 minút, aby sme sa o týchto veciach rozprávali, aby sme hľadali, ako môžeme byť neféroví, ako môžeme prinášať túto revolúciu lásky ľuďom okolo nás. A aby sme sa pozbudili, lebo bude ťažké, aby sme pozbudili tých, čo budú s nami. Aby sme sa spolu modlili, lebo bude to naozaj ťažké. A vy viete, ako to bude ťažké. Vy viete, aké je to ťažké, keď máte krivdu, aké je ťažké odpustiť, milovať. O to viac potrebujeme pomoc jeden druhého a o to viac potrebujeme sa modliť. Tak poďme teraz sa dať do skupín a dajme svetlo, všetko a poďme sa o tom rozprávať, poďme o tom diskutovať.